svitá Slovensku na lepšie časy. Kapitán Danko je čoraz aktivnejší. Andrej Danko najskôr ponúkol Smeru SD podporu a technické zabezpečenie pri protivládnom proteste, ktorý Ficová strana organizuje v Rimavskej Sobote. No a potom nejako tak globálne sa vyjadril teda aj k politickej situácii súčasnej u nás, citujem ho. Milí Slováci, Sulík, Matovič, Kolár už dodrbali, no čo poviem. Na Slovensku takmer všetko. Sme zadlžení, rozvadení, ľudia sa tu kategorizujú, nič nefunguje. Najnovšie idú rozbiť vzťahy s Maďarmi, skonštatoval nahnevane kapitán. No teda vzťahy s Maďarmi sa nám sa teda nikomu rozbiť nepodarí, to je úplná hlúposť. Ja poznám jedného pána, je to Maďar z Rimavskej Soboty. Hovoril mi, my Maďari, Slováci, jedna rodina, na čo rozbíjať, keď môj otecko Maďar a mamička sa Slovenka a ja po mamičke zdedil jej genitálie. Ale ten prízvuk, no. A nie. Ale pointu som, nečakal som takú tvrdú pointu. Ale tak to bol prvý maďarský transrodový asi. Ale keď po mamičke zdedil genitálie. No? Keď už si ma oslovila, že môj maskot, najobľúbenejšia rozpráková bytosť na svete, sa znovu prejavil na verejnosti. Ožíva. No, tak seriózne, keby som chcel povedať, tak je voliči urobili dobre, že ho oddrbali z parlamentu. To je tá vážna časť tej veci. Ale teraz si predstavím to technické zabezpečenie, ktoré on robí chce zať. Či bude zvukár, alebo či postaví tam ten stage, takzvaný po slovensky, áno, teda to pódium tam. Čo tam asi tak bude robiť tento človek? Kapitán. No ale jedno platí určite, že keby žil Shakespeare dnes, a rozmýšľal by o nesmrteľnej láske, o tragickej láske, o vášnivej láske. Nenapísal by Romeo a Julia, ale napísal by Romeo a Výložka. Ale počúvaj, teraz si mi to pripomenul, my traja, vy ste ešte mladí, vy ste neboli v sedmičke, my sme dostali do daru výložky, pamätáte sa na to? Také na záver jednej sezóny, tak by sme ich mali pomaly oprášiť. Čakám, že kedy prídu peniaze, kto má, nič nechodí. Výložky sme dostali. Proste ich nepoboskali. Nemal som s nimi ráno. Boskáva ich stále. Miško, odteraz, keď sem prídeme, tak musíme zasalutovať. Ale počúvajte, nech sa len vráti, je to politik, ktorý má svoje skúsenosti aj teda s dodrbávaním Slovenska. No. Minulosť nás naučila, že vlastne ako nikdy sme pri ňom netušili, že čo vlastne chce povedať. Možno aj teraz, ako toto povedal, že on si chcel možno, neviem, objednať pizzu a toto tak iba z neho vypadlo. Náhodou vypadlo. Lebo aj pri jeho obdivovateľoch ja akože napríklad viem, čo chcú povedať, ale nikdy netuším, ako to napíšu a vyhláskujú. Ale máš pravdu, Mišo, že áno, to určite, ja si myslím, že to súvisí s tou pizzou. No. Ja hlavne, Mišo, ja by som na teba nadviazal. Ja si dokonca myslím, že toto je takzvaná fake news. Že to nemohlo naozaj stať, lebo ja keď som si to čítal, tam není jedna chyba v tom výroku. Už len slovo kategorizujú by on nikdy nepovedal. Podľa mňa, ani nevyslovil. Ja si myslím, že tá tlačová beseda, že to niekto prepisoval do normálnej reči, lebo to by bolo tak, že a čo hovoríte na vzťahy s Maďarmi? S kým? A podľa mňa za tým musela nasledovať veta, že Sulík, Matovič, Kolár otupie vyaviajú. Už som zvolal v tejto téme ostrouhlý stôl. Tu treba zobrať horúci gaštan z odpovednosti a tiež orgány v činnom trestaní, lebo nikto nemôže dať toľko lásky Maďarovi ako Maďar Maďarovi. A oni z toho urobili tento krásny výrok.